Takže vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení obyvatelia mesta Kežmarok, ale aj iných obcí, ktorí ste prišli na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva v poradí 5. Keďže mimoriadne pokračujeme podľa predloženého programu. Program ste dostali včas. Dávam hlasovať o programe. Kto je za predložený program? Všetci prítomní, takisto konštatujem, že z 15 prítomných je prítomných 14 poslancov. Pán poslanec Jendrečák sa ospravedlnil, príde počas rokovania, takže sme uznášania schopní. Uznesenie schválené pod číslom 88/2018. Zároveň do návrhovej komisie navrhujeme pani poslankyňu Martu Sabolovú, pani poslankyňu Veroniku Havírovú, do volebnej komisie pani poslankyňu Miroslavu Mincnerovú za predsedu komisie, pána poslanca Ondreja Jankuru za člena komisie, pána poslanca Ladislava... Koho? Pána poslanca Vlada Škáru za člena komisie, berie na vedomie primátorom určených overovateľov zápisnice pána poslanca Andreja Zreľaka a pána poslanca Jana Holovu a primátorom určenú zapisovateľku pani Veroniku Klukošovskú. Má niekto iné návrhy? Ak tomu tak nie je, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku volí do návrhovej komisie pani poslankyňu Martu Sabolovú, pani poslankyňu Veroniku Havírovú, volí do volebnej komisie pani poslankyňu Miroslavu Mincnerovú za predsedu komisie, pána poslanca Ondreja Jankuru za člena komisie, pána poslanca Ladislava Jendričáka za člena komisie. Pána poslanca Vladimíra Škáru. Vladimíra Škáru, pardon, za člena komisie. Berie na vedomie primátorom určených overovateľov zápisnice pána poslanca Andreja Zreľaka, pána poslanca Jana Holovu, primátorom určenú zapisovateľku pani Veroniku Klukošovskú. Dávam hlasovať, to je za predložené uznesenie. Všetci prítomní schválené pod číslom 89/2018. Pod programu číslo 3, návrh na schválenie založenia spoločnosti s ručením obmedzeným, predkladateľ som ja, ale chcem poprosiť pani Kelbelovú, aby... materiál ste dostali včas, ale chcem poprosiť pani Kelbelovú, aby stručne možno povedal, prečo k tomu dochádza. Mesto Kežmarok sa pokúša od roku 2008 získať grant na využitie geotermálnej energie. S tým cieľom vlastne bolo požiadané Ministerstvo životného prostredia o vydanie rozhodnutia ohľadne prieskumného územia. O prieskumné územie môže žiadať spoločnosť s ručeným obmedzením vo vlastníctve mesta. Čiže priebežne od roku 2008 žiadali naše ezoročky o vyhlásenie prieskumného územia za týmto účelom. V podstate, keď sa v zmysle zákona geologického žiada o prieskumné územie, súčasťou tejto žiadosti je aj geologická úloha, ktorá predpokladá rozdelenie geologických prác na 4 roky. Po dvoch rokoch Ministerstvo životného prostredia žiada predloženie vlastne dokladu o tom, že v zmysle geologickej úlohy časť finančných prostriedkov bola preinvestovaná. V prípade, že do dvoch rokov sa nepreinvestuje finančná čiastka, ktorá bola stanovená v geologickej úlohe, Ministerstvo životného prostredia prieskumné územie zruší. V súčasnosti sme v polohe tej, že posledná spoločnosť, ktorá žiadala o prieskumné územie, boli Lesy mesta Kežmarok. Obdržali sme výzvu, v ktorej ministerstvo žiadalo predložiť doklady o tom, či teda v rámci poslednej geologickej úlohy boli preinvestované nejaké finančné prostriedky. Žiaľ, v tomto období nebola žiadna výzva, kde by mohlo mesto Kežmarok sa vlastne uchádzať o finančné prostriedky na využitie geotermálnej energie. V podstate od začiatku od toho roku 2008 bolo uvažované s využitím týchto obnoviteľných zdrojov energie s cieľom znížiť náklady na vykurovanie v meste.
Keďže teda nastala táto situácia, že nevieme dokladovať v rámci geologickej úlohy pre investovanie potrebnej finančnej čiastky, žiaľ, Ministerstvo životného prostredia zrušilo prieskumné územie. My sme, respektíve Lesy mesta Kežmarok, obdržali predvčerom toto rozhodnutie. V prípade, že teda nebude založená spoločnosť s ručením obmedzeným a nebude podaná nová žiadosť na ministerstvo o prieskumné územie, môže mesto Kežmarok prieskumné územie stratiť. Je treba povedať, že v rámci toho procesu bola časť finančných prostriedkov už preinvestovaná. V roku 2009 bol urobený geofyzikálny prieskum, čiže máme už niektoré údaje a bolo by škodou, keďže sa naskytajú, zrejme bude takáto možnosť, že do budúcna bude možnosť žiadať o finančné prostriedky na ten účel, pre ktorý teda od roku 2008 sa mesto snaží získať finančné prostriedky. Bolo by škodou, keby teda mesto Kežmarok o prieskumné územie prišlo. Z toho titulu je návrh na vytvorenie ezeročky. Ešte v zmysle geologického zákona nemôže tá istá spoločnosť dvakrát žiadať o prieskumné územie. Čiže pokiaľ nepreukáže, že v rámci tých 4 rokov, na ktoré sa povoluje prieskumné územie, po 2 rokoch, že bolo preinvestované 50% geologickej úlohy, stráca nárok na prieskumné územie. Takže tým pádom nie je možné už v rámci existujúcich ezeročiek žiadať o prieskumné územie. Ďakujem, otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Nie je žiadna, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje založenie spoločnosti s ručením obmedzeným Geovrt Kežmarok SRO so 100% majetkovou účasťou mesta Kežmarok. Schvaľuje zakladateľskú listinu spoločnosti Geovrt Kežmarok SRO podľa predloženého návrhu. Schvaľuje vklad vo výške 5000 eur ako základné imanie spoločnosti Geovrt Kežmarok SRO a volí do funkcie konateľa spoločnosti Geovrt Kežmarok SRO magistra Mariana Suliara. Dávam hlasovať za predložené uznesenie. Kto je za? Všetci prítomní, schválené po číslom 90/2018. Ďalší bod programu číslo 4, návrh na zmenu rozpočtu mesta Kežmarok pre rok 2018 s rozpočtovým opatrením číslo 4/2018. Predkladateľ je pán magister Marian Soliar, vedúci ekonomického oddelenia. Materiál ste dostali včas. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Nie je žiadna, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Kežmarok pre rok 2018 s rozpočtovým opatrením číslo 4/2018 podľa predloženého návrhu. Dávam hlasovať, kto je za predložené uznesenie. Všetci prítomní, schválené po číslom 91/2018. Prechádzame plynule k poslednému bodu programu, a to je informácia vedenia mesta o vývoji a aktuálnom stave situácie na sídlisku juhu ulice Levocká, Bardejovská, časti ulic Karola Kuzmany, Holanč, Krónská, Petržalská. Predkladateľ som ja danej situácie, a to je aj, už nám prečo, sme toto mestské zastupiteľstvo zvolali mimoriadne a práve na tomto území, na ktorom sme, pretože počas celej histórie posledných 27 rokov toto územie bolo sporným územím a sporným z dôvodu práve toho, že obec Ľubica a mesto Kežmarok nedokázali vysporiadať toto územie tak, aby či už vlastnícke nároky alebo spolupatričnosť občanov bola jednoznačne daná. Takisto chcem privítať aj občanov, ktorí prišli, aby sa oboznámili so situáciou, pretože tento problém je veľký. A môžem povedať, z pohľadu zastupiteľstva, keď som rozmýšľal, bolo veľa rozhodnutí, ale nikdy to nebolo také dôležité, ktoré sa týkalo tak veľkého počtu ľudí. Konkrétne na danom území žije 4000 občanov mesta Kežmarok, ktorí sú prihlásení a majú trvalý pobyt v meste Kežmarok.
aj s následkami, ale aj s tými pozitívami, ktoré to prináša. Ja som takisto na začiatku, keď som ešte kandidoval, som povedal, že sa pokúsime tento spor vyriešiť, pretože ak niečo trvá viac ako 20 rokov, tak nemôžeme očakávať, že sa to dá vyriešiť za jeden rok. Takisto som vyzýval všetkých, aby boli trpezliví a zhovievaví, pretože nájsť riešenie v dlhotrvajúcom spore nie je jednoduché. A máme skúsenosť aj so Zimným štadiónom, kde to trvalo 7 rokov, máme skúsenosť aj s inými spormi, ktoré sa nám síce podarilo vyriešiť, ale nebolo to zo dňa na deň. Prišiel samozrejme aj deň na vyriešenie tohto sporu a sme práve dnes, aby sme informovali aj občanov mesta Kežmarok, ale aj iných občanov, ako sa tento spor rieši a ako, v akom štádiu sa teraz nachádzame. Pred rokom zhruba sme zvolali toto stretnutie podobného typu, kde bol prítomný aj právnik pán Haďari, aby sme sa spýtali občanov, ako s daným územím pokračovať, pretože tá chronológia, môžem ňou prejsť, ponúkala aj viaceré riešenia, ale nie všetky boli na prospech či už obyvateľov mesta, mesta Kežmarok, alebo aj susednej obce Ľubica. Preto dodnes nebolo o tomto, respektive nebolo dovtedy rozhodnuté. Minule som sa jasne spýtal tých ľudí, ktorí tu prišli, či mám jasný mandát, a takisto aj toto zastupiteľstvo na to, aby sme sa postavili za rozhodnutie občanov daného územia, aby boli občanmi mesta Kežmarok. Vtedy bolo jasne povedané, že áno, takže v tomto duchu som aj konal. Kým prejdem ešte chronológii, chcem povedať, že medzi tým sa udialo viacero krokov a neboli to len kroky mesta Kežmarok, ale aj obce Ľubica, ktoré smerovali k tomu, aby dané územie patrilo buď jednému alebo druhému. Môžem povedať, že takisto boli tam návrhy na rozdelenie územia, kde niektoré bytovky mali prejsť do územia, katastrálneho územia mesta Kežmarok a niektoré do katastrálneho územia obce Ľubica, ktoré by tým jednoznačne rozdelilo dané územie. V tomto prípade a tým mandátom, ktorý bol na danom zasadnutí daný, tak mesto Kežmarok s tým nesúhlasilo, pretože by to znamenalo povedať, ktorým občanom, kde budú patriť. Ja som si k tomu neprislúchal. Chcem ešte možno dodať v tomto smere, že takisto aj z vlastných radov a takisto aj priamo ľudia, ktorí boli zodpovední za správu toho územia, nás vyzývali na to, aby sme dané územie rozdelili, čo som pokladal za taký trošku úder pod pás od nich, ale nepristúpili sme na to, pretože sme boli v tom, že občania daného územia sa vyjadrili jednoznačne, že chcú patriť v meste Kežmarok. S týmto mandátom sme pokračovali. Chcem možno povedať, že na začiatku, ešte kým vôbec prišlo to obdobie rozdeľovania po ukončení 89. roku a bol taký trend rozdeliť každým, aby bol samostatný, tak bola spísaná jedna dohoda. A to bola dohoda o usporiadaní majetkoprávnych vzťahov medzi mestom Kežmarok a obcou Ľubica, ktorá pojednávala na základe referenda, ktoré sa uskutočnilo v roku 1991, kde sa obyvatelia časti Ľubica, obci Ľubica, vyjadrili, že chcú byť samostatní a takisto obyvatelia sídliska Juh sa vyjadrili, že chcú zostať v meste Kežmarok. Táto dohoda v dobrej viere bola podpísaná primátorom mesta Kežmarok pán inžinier Jan Skupín a za výbor mestskej časti alebo miestnej časti Ľubica bol pán František Hanáček, inžinier Doviak Viktor, Doviak Oto, Česánek František, Adamčak Ľubomír, Polomčak František, Zemčaková Terezia a Klukošov Jan Jozef. Všetci podpísali túto dohodu, kde bolo jasne povedané, že do vlastníctva novej obce Ľubica dňom určeným vládou Slovenskej republiky prejde
katastrálne územie Ľubica o plošnej výmere 2642 hektárov a tak ďalej, s tým, že územie cca 12 hektárov spresnené bude geometrickým plánom, zastávané časťou sídliska Juh bude predmetom výmenej zmluvy. Mesto Kežmarok odovzdá územie svojho katastra obci Ľubica v pomere 1:1 a s doplatením rozdielu za bonitu pôdy. Termín jún 1992. Samozrejme, po odčlenení táto dohoda sa nerešpektovala a jednoducho aj bola negovaná s tými ľuďmi, ktorí ju podpísali, a nenadobudla pravoplatnosť, preto aj nastal tento spor, pretože dodnes tento to rozdelenie alebo tá výmena neprebehla. Z histórie alebo z prehľadu v roku 1992 prebehlo hlasovanie obyvateľov sídliska o príslušnosti z niektorej z obcí po rozdelení mesta Kežmarok a na základe toho vláda uznesením číslo 644 schválila rozdelenie obce Kežmarok na obce Kežmarok a Ľubica s účinnosťou od 1. septembra 1992. V júli 2001 vznikol petičný výbor, ktorý v zmysle zákona o petičnom práve zorganizoval petičnú akciu, ktorej predmetom bolo vyjadrenie vôle občanov sídliska Juh ostať obyvateľmi mesta Kežmarok. V roku 2002 vznikol nový petičný výbor obyvateľov sídliska Juh a obyvateľov mesta Kežmarok, a v petíciách opätovne obyvatelia sídliska vyjadrili vôľu ostať obyvateľmi mesta Kežmarok. Respektíve obyvatelia mesta Kežmarok v druhej petícii podporili spoluobčanov zo sídliska Juh v ich snahe. 7. septembra 2004 Národná rada schválila zákon číslo 535/2004, ktorým sa mení a doplňa zákon Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, ktorý nadobudol účinnosťou dňa 28. októbra 2004. 31. mája 2005 vláda Slovenskej republiky uznesením 429 schválila zmenu územia obci Kežmarok a Ľubica s účinnosťou od 1.1.2006. 28. júna 2005 obec Ľubica sa žalobou domáhala preskúmania následného zrušenia uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 429 z 31.5.2005. 22. septembra 2005 Najvyšší súd Slovenskej republiky svojím uznesením rozhodol o odložení vykonateľnosti uznesenia vlády číslo 429 z 31.5.2005 do pravoplatnosti rozhodnutia o žalobe. 19. decembra 2008 Najvyšší súd svojím uznesením v právnej veci žalobcu obce Ľubica proti žalovanému vláda Slovenskej republiky o preskúmanie následné zrušenie uznesenia vlády číslo 429/2005 rozhodol o zastavení konania. 14. mája roku 2018, v podstate v polovičke tohto mesiaca, mesto Kežmarok dňa 14. mája podalo žiadosť na okresný úrad Kežmarok katastrálny odbor o zápis uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 429 z 31. mája 2005, čím sa z územia obce Ľubica odčlenila časť územia o výmere 168 499 m štvorcových a k územiu mesta Kežmarok a pričlenila časť územia o tejto istej výmere odčlenenej z obce Ľubica. Zároveň sa z územia mesta Kežmarok odčlenila presne tá istá výmera z katastrálneho územia Kežmarok do katastrálneho územia Ľubica. Daná žiadosť bolo vyhovené a 25.5.2018 daný zápis prebehol, ktorý ste mohli zaregistrovať 26.5. Z toho vyplýva, že 26.5. katastrálne územie, na ktorom sa nachádzame, je katastrálnym územím Kežmarok a zároveň Kežmarok sa vzdal časti katastrálneho územia, je to oblasť okolo Kamenej Bane, máme tu na geometrické plány, presne o tejto istej výmere. Z toho pohľadu treba povedať, ani jedno katastrálne územie neprišlo o nič. Výmery obidvoch katastrálnych území zostali zachované. Jediné, čo sa zmenilo, splnila sa vôľa občanov, pretože občania na tomto území prejavili vôľu zostať území Kežmarok. Tým pádom občan
má trvalý pobyt tam, na ktorom katastrálnom území sa nachádza. V tomto prípade, v danom stave a dnes, nie je rozpor, že tí občania, ktorí žijú na danom tomto území, sú občania mesta Kežmarok. Nikto iný nemôže ich prinútiť jedine dobrovoľne, ak by si zmenili svoj trvalý pobyt. Čo sa udialo v podstate niekoľkokrát a boli dožadovaní občania, aby dané územie bolo pričlenené k obci Ľubica. Nebolo to jednoduché, pretože my sme sa museli vrátiť v čase do roku 2005. Museli sme nájsť, prečo nedošlo k splneniu, alebo respektíve naplneniu uznesenia 429, nájsť a vyriešiť všetky problémy, ktoré tomu bránili. A môžem povedať, že sa nám to podarilo zhruba, mám to presne, kedy sme uzavreli, že daný problém vieme vyriešiť 12.4.2018. Tak to bol apríl. To znamená, okamžite sme konali a presne o necelý mesiac sme požiadali o tento zápis. To, že to trvalo viac ako 3,5 roka hľadania, ja to možno prirovnám, máte dvere a máte len jednu dierku a kým ju nenájdete, jednoducho cez ňu neviete prejsť. Ak ju nájdete, musíte nájsť spôsob, ako to spraviť a ak sa to podarí, tak sa ocitnete na druhej strane. V podstate my sme sa 25. a všetci občania na tomto území ocitli v katastrálnom území Kežmarok a môžem povedať, že sme išli v súlade so zákonom a s najlepším vedomím a svedomím v zastúpení vôle ľudí, ktorí žijú na tomto území. Ak niekto bude spochybňovať alebo napádať tieto riešenia, znamená napáda vôľu týchto ľudí. A znova prizvukujem, my sme dodnes nedali žiadne vyjadrenie oficiálne z mesta Kežmarok, pretože ja si plne uvedomujem, že toto rozhodnutie bolo možno trošku z mesta Kežmarok silné riešenie, pretože my sme bez súhlasu uplatnením rozhodnutia vlády uplatnili dané rozhodnutie. V tomto prípade ani vyjadrenia nie išli vonku, ani nie z dôvodu, že by sme sa postavili na druhý deň a buchali na bubny a kričali všetkým, ako niektorí poslanci, ktorí to už vyjadrovali a prví dávali vyhlásenia, ani nevedeli a nesprávne to tam uvádzali, ale preto, že si plne uvedomujeme citlivosť problému, a mojou snahou je, aby sme si znova s obcov Ľubica sadli, aby znova sme otvorili túto tému, ako vysporiadať vzájomne vlastnícke práva, pretože obec dané rozhodnutie pojednávalo len o zmene katastrálnych hraníc a nie o zmene vlastníckych práv. A keď chceme niečo aj stavať, prípadne opravovať, musíte mať súhlas vlastníka. To znamená, my musíme si znova sadnúť aj s obcov, a komunikovať, ako vzájomne ukončiť tento spor. Vždy je lepšie nájsť spoluprácu, aby sa rozvíjali aj obec Ľubica, aj mesto Kežmarok. Nerád by som takými bohorovnými vyjadreniami vrátil mesto Kežmarok späť do sporov o dané územie. Aj keď momentálne mesto Kežmarok si povieme, je na tom možno lepšie z pohľadu vysporiadania, ale z pohľadu budúcnosti to je už jedno, kto bude. Každý súdny spor stojí nemalé peniaze, nemalo energie a nemalo síl. Ja možno aj toto cestou, ak sú tu aj občania obce Ľubica, prípadne tí, ktorí viete tú informáciu dať, aby vyzvali vedenie obce, aby pristúpilo k rokovaniam s mestom Kežmarok, na úplné ukončenie sporu, vzájomné vysporiadanie vzťahov, pretože mesto Kežmarok si zastalo svojich občanov, ono nešlo proti ich vôli a akékoľvek rozhodnutie teraz obec vykoná aj proti tomuto, čo mesto Kežmarok vykonalo, respektíve, že došlo k zapísaniu daného katastrálneho územia, je v podstate nie napadnutie mesta Kežmarok, ale vôle ľudí žijúcich na tomto území. V
V tomto prípade, ak takéto niečo nastane, môžem vás ubezpečiť, že my sme pripravení sa postaviť za vás a budeme hájiť vaše právo, aby ste patrili podľa vašej vôle do mesta Kežmarok. Ak k tomu dôjde, veľmi rád by som tomu predišiel, veľmi rád by som si sadol za rokovací stôl a vysporiadal celé územie, aby sme nestrácali v budúcnosti čas historickými spormi, ale aby aj obec Ľubica, aj mesto Kežmarok sa pozeralo dopredu na svoj rozvoj, aby občania daného územia si mohli teraz vysporiadať byty, hlavne tí, ktorí si nemohli uplatniť svoje vlastnícke právo. Môžem vám povedať, že si môžete uplatniť svoje vlastnícke právo okamžite. To znamená, je to vašim právom, pretože mesto Kežmarok vyriešilo hranicu tým, že je presunutá za sídlisko juh. To znamená, už neležia vaše byty na katastrálnej hranici. A v tomto prípade takisto chcem požiadať o súčinnosť bytové družstvo, ktoré určite túto situáciu uvítalo, aby poskytlo súčinnosť všetkým občanom, aby si vysporiadali tieto byty do osobného vlastníctva. Zároveň chcem povedať, týmto krokom môžeme zabezpečiť rozvoj daného územia a to sú každodenné problémy, ktoré sa vás týkajú, počnúc opravami chodníkov, ak dojde aj k vysporiadaniu pozemkov, výstavbu nových parkovisk, parkov. To je to, čo som vždy hovoril. Ak sa vysporiadame, prídeme, vrátime sa na toto územie a jednoducho opravíme to, čo bolo, čo máme možnosť a potom jednoducho tie zdroje dáme práve do tohto územia, aby sa vám tu žilo lepšie. Mesto Kežmarok nikdy sa nevzdalo občanov, ktorí žijú na tomto spornom území. Vždy sa staralo o nich, ale nemohlo jednoducho vám zlepšiť život z pohľadu parkovania, oprav, chodníkov, ciest. Nemohlo jednoducho vám výjsť v ústretí tak, ako ste si želali. V tomto prípade môžem povedať, že nastane zmena a vidíme vám maximálne v ústretí a toto územie sa stane sústredným územím. V podstate všetko budeme sústrediť na to, aby sme vyriešili vaše problémy. Trošku sme pristúpili. Môžeme hovoriť o histórii, je toho veľa. Môžeme tu stráviť aj niekoľko hodín rozprávania, čo sa stalo, nestalo. Môžem povedať, my sme pristúpili k tomu kroku, pretože aj susedná obec pracovala a pracovala veľmi intenzívne a proti nám. Nepristúpil by som k tomuto kroku radikálnemu. Ukázala sa nám možnosť, preto sme túto možnosť v plnej miere využili v prospech občanov. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. A Polak. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcel opýtať. Povedali ste, pán primátor, že toto posun tejto katastrálnej hranice sa vykonal na základe uznesenia 429 z roku 2005, ktoré, ako sa píše aj v dôvodovej správe, respektíve v materiáloch, čo je uvedené, nadobudol pravoplatnosť z roku 2008, respektíve... Takže toto uznesenie nadobudlo pravoplatnosť z roku 2008, kedy teda najvyšší súd zastavil konanie. Chcem sa opýtať, kde toto uznesenie najvyššieho súdu, alebo ako je možné, že 10 rokov toto uznesenie sa nevedelo vykonať? Kde nastal problém, alebo v čom to spočívalo? My sme sa k danému uzneseniu a pravoplatnosti, ktoré nám bolo doručené, máme to potvrdené 12.4.2018. Ak pán Polak ste to vedel skôr, kde ste bol doteraz? Ak to vedeli skôr... Ak to vedeli skôr niektorí iní, takisto sa ich pýtam, prečo nám ho nedoručili na vedenie mesta skôr. Ja som spravil, čo som vedel. Pán Boh zaplať, že sa to takto podarilo. A hovoriť,
Kde, prečo, za čo, neviem vám odpovedať. Proste je to tak. Pán Matia. Ja sa chcem len opýtať na to uznesenie, ktoré sme čítali o zrušení. Lebo z toho všetkého vyplýva, že to uznesenie muselo byť doručené stranám, ktoré boli v danom konaní, a to vláde Slovenskej republiky, tak ako aj vedeniu mesta Ľubica, predpokladám. Takže vystáva takáto otázka, že zo strany obce Ľubice došlo k nejakému takémuto pochybeniu, že vôbec o tom uznesení nerozprávali ďalej, keď predpokladám a podľa právnych noriem by malo byť doručené obci, takže myslím si, že od dňa, kedy bolo pravoplatné rozhodnutie, tak bolo doručené aj obcu Ľubica, čo si myslím, že pár rokov to tam bolo zadržiavané. Z toho všetko vyplýva. Čo je zo strany obce Ľubica dosť. A tri bodky. Možno, viete, ja poviem v tej histórii, viete, ja som si dal prioritu, aby sme splnili to, aby sme ukončili spor. Pretože 25 rokov až 27 rokov žiť v tom, že stále ten problém existuje, žijeme vedľa seba a stále proti sebe brojíme, nie je dobré. A vyčerpáva to, možno nevyčerpáva to tých, ktorých sa to netýka, vyčerpávalo to ľudí, ktorí žijú na tomto území, pretože ak niekto si nevedel prepísať byt do osobného vlastníctva, práve preto, že dvaja sa hašteria, to nie je správne. V tomto prípade nebolo mojou ambíciou poukazovať na druhých, že kto v danom čase, a veľa tých ľudí už ani nežije, spravil chybu, prípadne možno niečo povedal a nepovedal. Mojou prioritou bolo, aby sme problém vyriešili. A podľa mňa to je to najdôležitejšie, čo je aj pre mňa ako primátora, ale aj pre tých ľudí, ktorí tu žijú, najdôležitejšie. Uvedomujem si jednu vec a preto som ponúkol, poviem, ruku aj obci Ľubica, pretože môžeme sa vrátiť do sporov. Môžeme, pretože každý má právo niečo napadnúť, každý má právo niečo rozporovať. Nie je to v našom záujme. Jednoducho je stav, aký je. Vôľa občanov sa splnila. Ja by som chcel požiadať, aby všetci rešpektovali daný stav, aby sme si sadli za rokovací stôl a rozprávali, ako zabezpečiť rozvoj aj obce Ľubica, ich vedením a obce mesta Kežmarok, Kežmarku. Ak sa vrátime do sporov, znova opakujem, my sme pripravení sa brániť a brániť vôľu ľudí, ktorí prejavili, že chcú zostať v meste Kežmarok. Dovtedy, aby všetci využili svoje práva, aby si zapísali byty, aby požiadali o tieto vysporiadania, a dúfam, že tento spor sa nám podarí úplne vyriešiť. Aby sme tú energiu venovali budúcnosti a neminulosti. Pán Zreľak. Ďakujem. Tak v podstate chcem aj možno taká myšlienka. Keďže to uznesenie padlo v roku 2005, tak určite na tom pracovalo mnoho ľudí aj pred nami a my sme možno objavili niečo, čo už sme mohli vedieť aj skôr, ale v konečnom dôsledku je to dobré, pretože výstupom je ten fakt, že tá katastrálna hranica sa posunula. Nerad by som dával takisto, ako povedal pán primátor, nejaké veľké, ťažké vyjadrenia, pretože keď som sa dopočul tú informáciu o tej zmene aj na katastri a tak, začal som premýšľať na základe čoho a tak ďalej. A uvedomil som si, že ešte vôbec nie je to zďaleka nejako v takom štádiu, že by to bolo všetko tip-top, a ja si myslím, že je pred nami ešte množstvo rokovaní aj s obcou Ľubica, a preto skôr týmto spôsobom si myslím, že by sme sa mali uberať. Určite
to silové riešenie možno niekedy nepridá na pohode medzi nami, ale ja si myslím, že aj tá naša generácia mladšia a možno ďalší, čo sme, tak budeme chcieť vychádzať a spolunažívať určite v miery a nie nejakých rozbrojoch. A v každom prípade možno poviem kacírskú myšlienku. A tak, ako sme sa rozdelili s obcov Ľubica, možno v čase o 100 rokov sa možno aj spojíme naspäť. A nemyslím si len s obcov Ľubica. Máme tu Malý Slavkov, Strane pod Tatrami a je to okolie. A myslím si, že bola škoda, aby sme sa na takom, poviem, malom území rozdeľovali. A verím tomu, že tie vzťahy sa vylepšia. Hej. V každom prípade chcem ešte raz poďakovať všetkým, aj teraz títo, ktorí boli pri tom zrode, pri tejto myšlienke, respektíve tomu, čo sa podarilo teraz. Hlavne pre ľudí, hlavne pre našich kežmarčanov, na juh chodím dosť často, chodil som aj sem hrávať futbal, tak ma to teší, že jednoducho títo ľudia si môžu vyriešiť dlhodobý naozaj problém, s ktorým som sa stretával dosť často, hej. Takže v tomto prípade si myslím, že mali by sme to všetci privítať a nastaviť ďalej komunikáciu s obcov Ľubica tak, aby sa vyriešili aj tie vlastnícke vzťahy a poďme do rekonštrukcií a poďme to opraviť. Ten juh je naozaj zanedbaný a vieme to všetci dobre. Dennodenne, hej, aj teraz som išiel zaparkovať auto, no hroza, ako sami to viete, a nevraviac o tom, o celej dopravnej situácii v meste, no tých problémov je veľa, hej, takže verím tomu, že toto je len začiatok dobrej cesty, ku ktorej sme nakročili. Mohol by som veľa rozprávať, ale by ste asi ohluchli. Takže ja iba ďakujem všetkým naozaj, ktorí sa o takú pozitívnu zmenu pričinili. Keďže nie sú otázky ani ešte pán Škara, máte slovo. Ja ešte by som sa chcel len opýtať. Tiež ma to samozrejme teší, že sa tento dlhodobý spor podarilo aspoň zatiaľ čiastočne doriešiť. Myslím, že slovom čiastočne je na mieste zatiaľ. Ale chcel by som len aj možno kvôli ľuďom, aby rozumeli vlastne posunúť tejto katastrálnej hranice vlastne až za sídlisko Juh. Vlastne tieto pozemky, ktoré boli teda vo vlastníctve obce Ľubice, samozrejme zostávajú vo vlastníctve obce. Hej? Je to tak, že posunula sa vlastne len katastrálna hranica. Hej? Je to tak, tak to bolo teda povedané. Hej. A že pokiaľ by teda bola vôľa obce Ľubica zameniť tieto pozemky, že či mesto má v talóne alebo tieto voľné prostriedky, ktoré by bolo možné zameniť, lebo 168 000 štvorákov je, myslím, dosť veľká plocha. Že či teda mesto Kežmarok má niečo také ako v ponuke pre obec Ľubica, aby to bolo teda relevantné. Možno ešte raz tak na objasnenie a pochopenie procesu a možno aj tak laicky by som povedal. V podstate veľmi dôležité, čo je na tom, je, že došlo k posunu katastrálnej hranice. A možno, čo je dôležité povedať, že my sme sa vrátili v čase do roku 1992, kde sa vtedy poslanci dohodli s členmi výboru mestskej časti Ľubica na takomto usporiadaní. V podstate my sme nevymysleli nič iné. Vtedy bolo dané, že sa posunie katastrálna hranica tak, aby sídlisko Juh nebolo rozdelené. A mesto Kežmarok vyčlení tú istú plochu v svojom katastrálnom území. Prečo trvalo 26 rokov? Môžeme si domyslieť, pretože ak je nejaký spor, vždy je to spor o majetky, o peniaze alebo o vzájomných haštereniach. Teraz situácia je taká, že sa naplnila vôľa vtedajších poslancov, aj primátora mesta, katastrálna hranica je vysporiadaná. Presun katastrálnej hranice nevysporiadáva majetkové vzťahy, to znamená, tí, čo boli vlastníkmi na danom území, zostávajú vlastníkmi na danom území, príde vám rozhodnutie, kde bude vám tá istá výmera
daná s tým, že sa len zmení katastrálne územie. V tomto smere ani mesto Kežmarok, ani obec Ľubica nestratila ani jeden meter štvorcový zo svojho katastrálneho územia. Hovorím to preto, ani z vlastníctva. Hovorím to preto, pretože zachytávam nepravdivé informácie, že my sme zobrali obci nejakú výmeru, alebo že sme zmenili vlastníctvo. To nie je pravda. Nikto nestratil meter štvorcový, nikto nestratil svoje vlastnícke právo. Čo je veľmi dôležité, je boj o ľudí, ktorí žijú na tomto území, pretože samotná obec Ľubica si aj požiadala štatistický úrad, aby boli pričlenení títo občania do obce Ľubica vrátanie podielových daní. To znamená, celý boj, ktorý doteraz bol, bol o podielové dane. V tomto prípade chcem povedať, že ja som aj niekoľkokrát vyzýval verejne, aj súkromne, aj vedenie obce Ľubica, aby sa možno znova spravilo referendum na danom území, s tým, že keď sa občania toho územia rozhodnú, že chcú zostať v Kežmarku, tak či obec Ľubica bude rešpektovať tú vôľu a ak sa rozhodnú, že chcú prejsť do obce Ľubica, s tým, že my tú vôľu ich budeme rešpektovať. V tomto smere nebola odozva. To znamená, nebola vôľa, aby bolo vyhovené občanom daného územia, pretože iné riešenie tu nebolo. V tomto prípade sme hľadali iné cesty a tým, že sa nám táto cesta ukázala, poviem konkrétne, som ešte raz spomínal dátum, to, aby som nezavádzal, bolo to v apríli 12.4.2018, 14.5. sme podali o naplnenie právoplatnosti uznesenia a vykonanie daného uznesenia. Mesto Kežmarok spravilo všetko, čo pre svojich občanov spraviť mohlo. Chcem vám len povedať a vás požiadať, ak aj dojde ďalším sporom, znova to bude o vašej dôvere, znova to bude o tom, ako sa postavíte aj vy občania, pretože ak ten mandát, ja poviem, som pred rokom dostal, tak som jednoducho potom išiel. Ak bude vaša vôľa nie veľmi silná, tak znova sa vrátime možno do sporov, ktoré môžu trvať desiatky rokov. Neverím, že existujú politici, ktorí pôjdu proti vôli občanov a ak tá vôľa je prejavená niekoľko tisíc ľuďmi, ktorí žijú na danom území. V tomto smere opakuje mesto Kežmarok. My sme pripravení jednoducho aj rokovať a keď to nebude ochota, tak aj bojovať. Takže momentálne to územie, kde sa nachádzame aj dnes, je katastrálnym územím mesta Kežmarok. Keďže nie sú ďalšie otázky, pán Polak, nevidím. Áno, tak poprosím sa, postavte, predstavte sa a dám hlasovať poslancom ohľadne vystúpenia. Poprosím vás, aby ste povedali meno a... Slavkovský, bývam na Karola Kuzmányho 13. Dobre, ďakujem. Čiže je ochota, volá, aby pán Slavkovský vystúpil? Áno. Pán Slavkovský, máte slovo. Mám praktickú otázku, ktorá sa týka tohto zásahu, alebo vlastne, chvála Bohu, že až sa to uskutoční, tak to bude dobre pre nás. Momentálne mám byt zapísaný v Ľubici. Mám vymerané dane Ľubicov. Mení sa týmto niečo pre mňa? Ako dopadne rok 2018 pre mňa? Dostanem výmer aj z Kežmarku? A ako to bude vyzerať do budúcna? Mám zmeniť, ja odhlásiť sa v Ľubici? Alebo sa prihlásim na daňové povinnosti v meste Kežmarok. Ďakujem. Ďakujem. Možno v tomto pani Perignatová vie viacej vysvetliť, aký je tam, alebo pán Soliar.
Ako je to v zákone, aké sú ďalšie postupy? Z pohľadu dane z nehnuteľnosti. Keďže sa posúvalo katastrálne územie, mali by ste platiť trošku dane. Bližšie pre... mikrofón. Výmer na dane by vám mal prísť z mesta Kežmaru, keďže sa posúvalo katastrálne územie a je daný byt na území mesta Kežmaru. Viete, čo právne oddelenie, dáme vám presne, takže pani právnička, len poprosím bližšie k mikrofónu, lebo tu nie je dobré ozvučenie. Ja len chcem vlastne... Chcem vlastne len povedať, že čo sa týka dane z nehnuteľnosti, tak tam aj daňové priznanie sa vždycky pridáva k tomu, sa podáva ku stavu k 31.12. príslušného kalendárneho roka. Čiže momentálne sa nebude meniť nič. Nové vlastne výmery sa vždy dávajú až ku začiatku roka. Čiže ak aj dôjde aj k zmene, aj keby ste aj predali byt, tak tiež sa daňové priznanie podáva až nasledujúcemu roku. Takže až od 1.1.2019 dovtedy to, čo ste zaplatil, zostáva zachované. My nebudeme posielať žiadne nové výmery a nebudeme dožadovať nič. Ešte som videl, sa hlásil. Poprosím tiež k mikrofónu sa predstaviť a dám hlasovať. Myslím, že predstavovať sa nemusím, pretože predpokladám, že každý ma tu pozná. Takže poprosím, takže poznám takisto, už nosím aj okuliare, teraz nemám, takže pán Šajtlava požiadalo o vystúpenie. Je vôľa, aby vystúpil? Áno, máte slovo. Takže pre tých, čo ma nepoznajú, som bývalý primátor mesta, ktorý od roku 2003 v podstate riešil tento spor. Prečo som sa rozhodol vystúpiť? Pôvodne som nechcel. Bohužiaľ sa mi dostali informácie, pán Ferenčák, že ste vyhlasili, že pri tomto spore som sa na občanov sídliska Juh vykašľal. Slušne som to povedal. Chcel by som teraz dôvodniť, trošku rýchlo ste prešli celú genézu od roku 2003, jak to bolo. Chcem povedať, že v rokoch 2000 až 2001 som pôsobil ako člen, potom ako predseda petičného výboru a od roku 2003 som sa týmto problémom vážne zaoberal, bola to moja srdcovka. Možno vy neviete, ale podľa mňa určite viete. A ľudia, ktorí so mnou pracovali, vedia, že som minimálne 3 mesiace v roku 2003 strávil v parlamente, kde ma uviedol vtedajší pán poslanec Urban, kde sme na základe pripraveného návrhu zákona, ktorého číslo ste povedali a ktorý bol schválený v roku 2014, dali do parlamentu tento návrh. 3 mesiace som tam sedel, presviečal som poslancov a musím povedať, že po večeroch ma to stalo aj nejaké finančné prostriedky, ktoré som si mestom nenechal vyúčtovať. Stalo sa teda, že tento návrh, ktorý som predložil do parlamentu cestou pána poslanca Urbana, bol prijatý. Následne na to možno viete, kto si pamätníci, spomínate, že prezident Gašparovič tento zákon vetoval, a preto som opäť musel sedieť asi zhruba mesiac v parlamente, aby som poslancov presvedčil, aby pána prezidenta prevetovali. To sa nakoniec aj stalo a o čo išlo? Išlo o to, v tomto návrhu zákona bolo, a vlastne zákonnou cestou bola vláda zaviazaná, že toto sídlisko, teda respektíve územie, sporné územie, prejde do... v podstate nie do majetku, ale zmení sa katastrálna hranica v prospech mesta Kežmarok. Toto bolo v roku 2004. Vláda toto uznesenie teda realizovala a vlastne aj napriek tomu, že som bol informovaný, že ústavný súd vyhlásil tento zákon ako protiústavný. Pani Prignatová, je to tak? Pani Prignatová, ústavný súd vyhlásil tento zákon ako protiústavný, ste ma informovali. Nie? Nepočúvate, dobre. Nevadí. Na základe toho... Ostatní počujú? No, tak kričím skôr. Takže, na základe toho vlastne, že vláda rozhodla v prospech mesta na základe zákona, ktorý som presadil v parlamente, obec Ľubica zažalovala vládu v roku 2005.
Tento spor, teda respektíve tento súd prebiehal pomerne dlho a jak už bolo povedané, ja som videl to rozhodnutie najvyššieho súdu. Bolo to ukončené koncom roka 2008. Mesto Kežmarok, a vtedy cetajšie vedenie, vôbec sme nemali ani potuchy, že toto prebehlo. Pani Prignatová mi môže potvrdiť, že sme toto nevedeli. Alebo sme o tom vedeli? No. Pretože mesto Kežmarok nebolo účastníkom konania. Keby sme túto informáciu mali už v roku 2009, už okamžite nebudete vy ako občania trpieť nad vládou obce Ľubica, ale boli sme tento problém riešili. Takže pán Ferenčák, bývalý primátor Šajtlava, keďže ma nepoznáte, sa na to nevykašľal, len sa o tomto nevedelo. Správne tu zaznela otázka, odkiaľ, ako sa dostalo toto rozhodnutie Najvyššieho súdu k vám. No. Ak si niekto myslí, že v archíve, pustia niekoho do archívu Najvyššieho súdu, aby sa hrabal v archíve Najvyššieho súdu a hľadal materiál, o ktorom sa ani nevie, to asi ťažko. Boli tu dve možnosti. Buď teda mesto o tom vedelo, pani Prignatová potvrdila, že toto mesto nevedelo, nevedel som o tom ani ja, alebo vám to niekto predložil z obce Ľubica na stôl. V každom prípade spravil dobrú vec. A ja vám, vážení spoluobčania, chcem pogratulovať k tomuto, i keď pozor, mám informácie, že ešte na toto sa chystá jeden veľmi silný protivník. Ja ho nebudem menovať, ale určite viete, o koho ide. Je to rodák z obce Ľubica. Ja som nemenoval, takže treba byť stále opatrný a byť v strehu. V každom prípade som veľmi rád, že to takto dopadlo, pretože, ako som už povedal, strávil som nemalo času na tom, aby sa toto vyriešilo. A vlastne rozhodnutie Najvyššieho súdu je na základe, nebolo by rozhodnutia Najvyššieho súdu, tak ako v tejto forme existuje, keby nebol prijatý ten zákon, ktorý som v parlamente presadil. Všetko. Ešte raz vám, vážení spoluobčania, gratulujem a som veľmi rád, lebo to ozaj bola moja srdcovka a nemyslíte si, že som sa na vás vykašľal. Ďakujem. Možno len povedať, ja som nikomu počas tej histórie, a to nie je len o pánovi Šajtlavovi, ale pred ním boli iní primátori, bol aj pán Grohola, bol aj pán Skupín, ktorí konali a robili všetko, čo bolo v ich silách a v zákonných možnostiach, aby daný spor bol vyriešený. Prečo sa to nepodarilo vám a im, ale mne a nám, je proste tak. Pretože my riešime veci a niektoré veci sa nedajú vysvetliť. Proste my pracujeme a hľadáme veci všade, kde by mohli byť. A prečo možno ten výsledok neprišiel, lebo konkrétne vy ste bol primátor do konca roku 2014 a počas tých nasledujúcich 5 rokov toto riešenie nebolo objavené, neviem. Ja viem len povedať, že som spravil všetko preto, aby sme našli východisko, ako vysporiadať toto územie. A to východisko sme našli 12. apríla 2018. Na základe toho 25. mája dané územie bolo zapísané podľa uznesenia vlády. 26. ste ho mohli vidieť všetci na internetových portáloch. Proste je to tak. Je to tak aj v iných veciach a nechcem sa vracať do minulosti, nechcem tu spomínať iné veci, ktoré sa nedarili, teraz sa nám podarili. Môžem len konštatovať, že počas štvoročného obdobia necelého sme vyriešili všetky dlhotrvajúce spory mesta Kežmarok. A to bolo kúpalisko, zimný štadión a spor
Lobica Kežmarok. Nemáme žiaden iný dlhotrvajúci spor ani krivdu do ďalšieho obdobia. Mesto Kežmarok je pripravené sa venovať rozvoju. Nie, aby hasilo problémy z minulosti, prípadne 20 alebo 30 ročné spory. Potrebujeme hľadieť dopredu a nie dozadu. Na záver, ak nie sú ešte otázky? Ak nie sú, ja na záver možno ešte jedna. Poprosím takisto prísť mikrofónu a sa predstaviť. Adam. Ja možno ešte, je vôľa? Poslanci rozhodujú, máte slovo. Poprosím, aby... Áno, môžete pokračovať asi. Chcela by som, pán primátor, vedieť, keď mám ešte raz rozprávať do mikrofónu, keď už hovoríte, že sme pričlenení celkové ku Kežmarku, ako bude vlastne Kežmarok postupovať teraz tu na zosídliskom. Chodníky sa nerobia, cesty sa nerobia, auta parkujú halabala, trava vysoká, alergici smetu. Nekosí sa. A keď sa kosí, kosí sa to jak v Kocúrkove. Jak bude teraz mesto pokračovať? Ďakujem. Ďakujem. Vždy budeme aj zastávať ten názor, že každý, kto prejaví vôľu s občanom, má právo vystúpiť a to právo nikto mu neuberie. Napriek tomu, že vyjadrí, má právo svoj názor vyjadriť a povedať a opýtať sa. Môžem opakovať to, čo som povedal. My sme... Aj dobrej vôli sme nemohli, pretože nemôžete investovať, ak nie ste vlastníkom majetku, pretože mesto hospodári s verejnými zdrojmi a verejné zdroje nemôžu byť použité na súkromnom alebo cudzom majetku. V súčasnej dobe, a to je to, čo som chcel aj povedať, možno tak v závere, ja sa znova vrátim. My sme nedávali veľké vyhlásenia. Nikde. Mohli sme sa tváriť, však sme to vyhrali. Vieme si pobúchať po stole, vieme pokričať, aby sme možno boli politicky pekní, ale to nie je zmyslom toho celého. Našim zámerom a mojím bolo, aby sme vyriešili problém ľudí, ktorí žijú na juhu, aby sme mohli im pomôcť, aby si uplatnili svoje vlastnícke práva, aby sme mohli rozvíjať dané územie. Ja znova sa vrátim. Vyzývam aj obec Lubica, aby sme si sadli za rokovací stôl, aby sme vysporiadali majetkové veci, to znamená vlastníctva navzájom. Mesto Kežmarok je plne pripravené, či z pohľadu výmien, kúpy, zámeny a tak ďalej. Sme v takom zdraví, že vieme tieto územia vysporiadať. A následne môžem ubezpečiť aj vás, aj všetkých občanov, ktorí žijú na tomto území, že sme pripravení investovať do tohto územia tak, aby sa vám tu žilo lepšie. Chcem vás požiadať o trpezlivosť, pretože tak ako vyriešenie sporov trvá 25-27 rokov, ako nevieme vyriešiť, postaviť, opraviť, povedzme, zimný štadión, už pracujeme 3,5 roka, 7 rokov sa na tom pracovalo. Aj toto bude vyžadovať táto obnova niekoľko rokov. Ale môžem vám povedať, ukončíme sídlisko Sever. Tento rok môžete sa pozrieť, ako bude to sídlisko vyzerať. Ukončujeme Bažant, námestie a okolie, ktoré bude ešte následne pokračovať. Teraz vidíte, že
rekonštruujeme cesty na Petržalskej obrancov mieru presne po minulú hranicu katastra, pretože ďalej sme nemohli zájsť. Vidíte, kde bola tá hranica? My budeme môcť pokračovať ďalej. Môžem vás ubezpečiť, že máte aj moje slovo, ale myslím aj poslancov, že toto bude prioritné územie, kde sa budeme venovať obnove. Musíme ju ale pripraviť, pretože my sme sa tejto obnove nevenovali, nebolo to našim územím. Ale spravíme preto všetko. Ak vám takto môžem odpovedať, pretože neviem vám povedať, že zajtra tu nastúpia bagre a to všetko ideme čistiť. Nie, toto nemôže byť. To znamená, všetko má svoju postupnosť, ale bude to v najbližšej dobe. Ak nie sú otázky, pani Majorová ešte na koniec. Ešte ja by som chcela povedať, videla som to aj pána Grocholu, tiež bývalého primátora, ako sme si mohli v tom harmonograme pozrieť, tak vlastne už počas jeho primátorovania sa urobili prvé kroky v riešení tohto sporu, kedy bol založený alebo vznikol prvý petičný výbor. Následne tu bol primátor Šajtlava, vďaka ktorému vláda uznesením 429 schválila zmenu územia obci Kežmarok a Ľubica s účinnosťou od 1.1.2006 a vlastne za súčasného vedenia sa dokázala tá katastrálna hranica posunúť. Čiže myslím, že pre nás Kežmarčanov, Južanov je to veľmi dobre, čo sa udialo a teším sa z toho a držím palce, nech sa to ďalej dobre vyvíja. Dobre, ďakujem. Chcem ešte v záujme veci vyzvať všetkých a vrátane poslancov, aby si z toho nevytlkali politický kapitál, pretože z jednej veci my potrebujeme si aj s danou obcou sadnúť a sa dohodnúť. Ak sa to zvrhne, že niekto si z toho začne robiť kampaň, môže to mať za následok, že sa nikdy nedohodneme. Preto mesto Kežmarok do dnešného dňa nevydalo žiadne oficiálne vyhlásenie v záujme riešenia problému a nie vytlkania politického kapitálu, na rozdiel od niektorých, či už poslancov, alebo ľudí. Chcem ich vyzvať, aby svoje kroky zvážili, aby kontaktovali vedenie mesta, či ich kroky budú v záujme a prospechu veci, alebo skôr opačne. Pretože sme na veľmi tenkom ľade a nebol by som rád, aby sa pod nami ten ľad prebortil. V záujme ľudí je, aby sa to vyriešilo a nie, aby sa politici medzi sebou hádali. To je možno také moje memento na záver, aby sme si sadli ako politici a hľadali riešenia pre ľudí. Ak nie sú ďalšie otázky, ja vám všetkým ďakujem. Ďakujem. Uznesenie. A ešte chcem poprosiť návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku berie na vedomie správu vedenia mesta o vývoji a aktuálnom stave situácie na sídlisku Ju, ulice Levocká a Bardejovská a časti ulic Karola Kuzmányho, Lanškronská a Petržalská. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za predložené uznesenie. Všetci prítomní schválené pod číslom 92/2018. Chcem vám popriať pekný podvečer a spoločne, aby sme takto dokázali vyriešiť všetky problémy, ktoré možno nevieme ešte, ale budú pred nami. Takže ďakujem pekne.